Moje meno je Filip, som v rámci TMLG Academy, začínal som v decembri 2024 a teraz je október 25 a robili sme skúšky na lodníka. Som v rámci TMLG na švajčiarsku zmluvu. Lektori v rámci TMLG Academy sú veľmi milí, ústretoví, všetko vysvetlia. Lektori sú kapitáni z praxe, ktorí vedia, ako to funguje, vedia sklobiť prax a teóriu. Veľmi dobrá skúsenosť. Určite doporučujem. V rámci výcvikového kurzu sme mali nejaké jazdy na simulátore, kde sme si mohli vyskúšať, ako sa plaví. Na tomto simulátore, ktorý je certifikovaný, sa simulujú jazdy a plánuje sa, keď bude kapitánske skúšky, tak všetko na tomto simulátore. Cesta na lodníka trvala 9 mesiacov a plán na kapitána by mal trvať okolo 3 rokov. Keďže som chcel pracovať na lodi, mal som dve možnosti. Buď pôjdem len praxou, čo by mi trvalo asi 2 roky dostať sa na lodníka. A takto cez TMLG Academy to trvalo 9 mesiacov. A tým samozrejme je ušetrený čas, peniaze. Ten výcvik je dobrý v tom, že máme tu lektorov, kapitánov, ktorí vedia, čo učiť, aj sklbia aj prax, aj teóriu. Takže je to fajn. Momentálne som na výletnej lodi, ale ako pôjdu hodnosti vyššie, tak je plán, že budem na rôznych lodiach, aby som si to mohol vyskúšať a rozhodnem sa, ktorá mi vyhovuje a tam by som dostal. Môj cieľ je smerovať na kapitána a z TMLG Academy by to malo byť o mnoho rýchlejšie, ako keby som šiel len cestou praxe.